Pre mňa je to veľmi jednoduché. Mobilný telefón je také médium úžasné, aké tu nebolo nikdy predtým. Spája vlastne všetky médiá, ktoré tu boli doteraz, od rozhlasu cez internet a televíziu do budúcnosti. Tie možnosti sú neobmedzené, zariadenia sú stále vymakanejšie, takže to je cesta, ktorou sa vlastne ten nejaký reklamný biznis bude určite uberať a je len otázka, kedy na Slovensku to prepukne v takej sile, že iba tí, čo budú na to pripravení, tak budú vlastne úspešní. Tých informácií o mobilnom marketingu na Slovensku nie je až toľko, koľko by ľudia chceli mať a takéto podujatia sú super hlavne preto, že tí, čo sa o to zaujímajú, vlastne sa tam stretnú a vidia, čo všetko je nové, ako veci fungujú a vlastne keď tieto informácie majú, tak zase môžu mať nejakú výhodu oproti niekomu, kto o tom nevie. Moja prednáška bude o tom, čo vlastne zákazníci nosia vo vrecku a je to taká neznáma pre všetkých, ktorí sa o to zaujímajú, lebo tie dáta je veľmi ťažké zohnať. Bude to taká zmes dát, ktoré sa dajú zohnať, nejakých mojich úvah, nejakých dedukcií a ľudia sa dúfam dozvedia hlavne to, do čoho ísť a neísť, keď sa rozhodujú o nejakom zadaní pre nejakého klienta, čo funguje a čo nefunguje z môjho pohľadu. Čo sa týka operačných systémov, čo sa týka technológií, čo sa týka realizácie tej kampane.